Hastakel Mazner. Mazner. Vítajte doma. Zoberte si, čo chcete. Ľudí, zbrane, jedlo. Všetko je vaše. Som jeden z vás. Som tiež avar. Polovičný. Neprišli sme po ženy ani po jedlo. Vydaj nám toho muža, čo unikol smrti. Ktorého? Sama, ktorého tu nazývate Vladom. Viem, že sa tu schováva. Jeho kôň je odtiaľto. Viem, kde je. A rád vám ho pomôžem chytiť. Tiež mám s ním nejaké nesplatené účty.